Odkedy Edward Snowden publikoval tajné dokumenty NSA, už nie je pochyb o tom, že vaše e-maily čítajú tajné služby. Tie však nie sú vašim jediným nepriateľom. Prenos e-mailov cez nezabezpečenú Wi-Fi, ich ukladanie nezašifrovaných na disku, to všetko môže ohroziť citlivé údaje. Tie sa nemajú posielať e-mailom, iba ak by ste sa postarali o ich bezpečnosť. Ukážeme si, ako zabezpečiť e-maily v prípade, že používate webový e-mail ako napríklad Gmail od Google. Podobný princíp funguje aj s inými poskytovateľmi webového e-mailu. Nainštalujeme si rozšírenie Mailvelope do prehliadača Chrome, ktoré nám umožní šifrovať si e-maily s kamarátmi alebo s kolegami. Toto je môj testovací Gmail account, prihlásim sa a najprv ukážem, ako funguje posielanie e-mailu bez šifrovania. Klikneme na Sign In, sme prihlásení a teraz vlastne môžeme kliknúť na Compose. Môžeme napísať normálny nešifrovaný e-mail. Pokúsme sa nainštalovať extension Mailvelope, pôjdeme na mailvelope.com a keďže používame prehliadač Chrome, tak si nainštalujeme extension do Chrome, do tohto prehliadača. A klikneme na Free Install, klikneme na Add. V toolbare sa nám objaví ikonka pre Mailvelope, na ktorú klikneme a v menu Options uvidíme možnosť vytvoriť nový kľúč. Klikneme na Generate Key, vyplníme celé meno, e-mailovú adresu a heslo, ktoré by malo byť dostatočne unikátne a zložité. Určite tam nedávajte svoje heslo k Gmailu, pretože k tomu má prístup Google. Klikneme na Submit a vytvoria sa kľúče. Kľúč je teraz importnutý v niečom, čo sa volá keyring alebo zväzok kľúčov. Vidíme ho v tom keyringu, môžeme kliknúť na Export. Exportneme alebo pozrieme si public key. Toto je niečo, čo musíme poslať komukoľvek, od koho chceme dostávať šifrované e-maily. Môžeme to označiť a skopírovať do clipboardu. Naspäť v mailovom klientovi napíšeme adresu, komu chceme napísať a pošleme mu tento kľúč. Tým pádom, keď ho akceptuje a overí, tak nám bude schopný napísať e-mail. Čiže pastneme tento zvláštny reťazec, klikneme na Send. Čo je teraz veľmi dôležité, tá druhá strana potrebuje overiť niečo, čo sa volá fingerprint. Robí sa to napríklad telefonicky, overíme, že druhá strana vidí ten istý reťazec ako my, čiže si ho prečítame a overíme, že tam je naozaj to isté. A to je veľmi dôležité pre bezpečnosť. Medzičasom mi prišiel e-mail, ktorý je zašifrovaný pre mňa. Objaví sa nám takáto zašifrovaná obálka, na ktorú keď klikneme, tak môžeme ten e-mail dešifrovať. Takže kliknem, zadám svoje heslo ku kľúču, ktoré som si vytvoril, kliknem na OK a e-mail sa mi dešifruje. Môžem si ho v kľude prečítať. Gmail neprichádza do styku s mojim dešifrovaným e-mailom. Teraz mi Citadelo Info užívateľ poslal svoj verejný kľúč, ktorý si importnem a tak budem môcť ja písať jemu šifrované kľúče. Kliknem na Import a Submit. Mám importnutý kľúč, ktorý zase overím fingerprint, to znamená zavolám druhej strane a musí sedieť fingerprint kľúča, ktorý mi poslal ten druhý užívateľ. V prípade, že mu dôverujem, môžem napísať nový e-mail, napíšem adresu info.citadelo.com, vyplním nejaký text mailu a kliknem na ikonku zašifrovať, kde sa mi prenesie text, kliknem na zašifrovanie, vyberiem, ku ktorému kľúču automaticky bol deteknutý správny a kliknem na OK.
Zašifruje sa to, kliknem na transfer a tým pádom sa mi nešifrovaný mail nahradí šifrovaným mailom. E-mail je odoslaný a takto funguje šifrovanie. Ďakujem za pozornosť.